Počúvate SBS v slovenčine. Ktokoľvek očakával po výmenách na poste premiéra a niektorých ministrov vlády zmenu politickej kultúry, ostatný týždeň ho presvedčil o opaku. Obzvlášť sa o to zaslúžil bývalý premiér a súčasný minister financií Igor Matovič. Počas celej pandémie bolo tradíciou, že nové opatrenia v boji proti pandémii či ich uvoľňovanie oznamujú minister zdravotníctva a premiér. Občas aj hlavný hygienik. Matovičovi však ani funkcia ministra financií nebránila rečniť na ostatnej tlačovej konferencii na túto tému. Ešte predtým sa stihol angažovať aj v zahraničnej politike, pričom absolútne obišiel ministerstvo zahraničných vecí. Najprv sa minulý týždeň vybral do Ruska rokovať o vakcíne Sputnik. Koaliční partneri dúfali, že prinesie dokumentáciu potrebnú na plnohodnotné preskúmanie ruskej vakcíny. Ruská strana ju od začiatku marca stále nedodala. Tento týždeň rovnakým spôsobom obišiel slovenskú diplomáciu pri ceste do Maďarska, kde rokoval s premiérom Viktorom Orbánom a poprosil ho, či by nemohli Sputnik, ktorý prišiel na Slovensko, otestovať tam. Matovič totiž tvrdí, že ruská strana má výhrady voči testovaniu ich vakcíny mimo siete certifikovaných laboratórií a dokonca chcú vypovedať zmluvu a vrátiť vakcíny. Jedným dychom však dodáva, že zmluvu on sám nečítal a dúfa, že je v poriadku. Maďari sa ale nechvália tým, že závery ich laboratórií boli rovnaké ako tých slovenských. Málo podkladov. Maďarská lekárska komora tvrdí, že nemôže s čistým svedomím odporučiť ruské a čínske vakcíny. Zmluva Maďarska s Ruskou federáciou o vakcíne Sputnik je však verejná. Žiadna podmienka o netestovaní v necertifikovaných laboratóriách v nej nefiguruje. Hovorí prezidentka Zuzana Čaputová, nasleduje vyjadrenie riaditeľky štátneho ústavu pre kontrolu liečiv Zuzany Baťovej pre RTVS. Na základe oboch preštudovaných dokumentov konštatujem, že toto tvrdenie nie je pravdivé, a teda dôvodom požiadavky na vrátenie bola iná skutočnosť. Podľa môjho názoru ide o zmluvu, ktorá by mala byť príslušným spôsobom povinne zverejnená. Je na rozhodnutí toho, kto zmluvu uzavrel, aby k tomuto urobil všetky kroky. Ďakujem pani prezidentke, že sa aktívne zaujíma o túto tému. Zo svojej pozície bola jediná, ktorá vniesla viacej faktov do danej situácie a overila ich. Šukl nemal možnosť nahliadnúť do zmluvy. Minister zdravotníctva Vladimír Lengvarský odmieta vakcínu Sputnik uvoľniť do obehu bez otestovania. Výsledky zatiaľ nie sú priaznivé. Ex-premiér Matovič však z celej situácie viní štátny ústav pre kontrolu liečiv a dokonca osobne útočí na jeho riaditeľku. Matovič neváhal slovenských vedcov a ústav pre kontrolu liečiv častovať vulgarizmami nielen na svojom Facebooku, ale aj na štvrtkovej tlačovej konferencii, na ktorej vysvetľoval situáciu okolo ruskej vakcíny. Medzitým šéfke ústavu Zuzane Baťovej vyjadrili podporu prezidentka, minister zdravotníctva, konzílium odborníkov, hlavný hygienik či dokonca verejnosť, ktorá jej v piatok húfne nosila kytice. Minister financií si tak svojimi vyjadreniami ďalej vyrába nepriateľov. Súčasný premiér a koaliční partneri tvrdia, že problematiku ruskej vakcíny riešil už ako ministerský predseda a tak je to právoplatne stále jeho agenda. Po 4 mesiacoch sa na Slovensku od zajtra uvoľnia protipandemické opatrenia. Otvoria sa všetky obchody, prevádzky služieb a možná bude aj účasť na omšiach pod podmienkou dodržania 15 metrov štvorcových na jednu osobu. Povinným bude negatívny test na COVID-19. Umožní sa tiež pohyb v prírode mimo okres, rovnako pod podmienkou negatívneho testu. Zelenú dostanú hotely a penzióny, ale bez otvorenia reštaurácií. Kozmetické salóny takisto zostávajú zatvorené. Mnohé prevádzky fungovali počas pandémie ako výdajné miesta pre online objednávky. Od pondelka si zákazníci budú môcť napríklad oblečenie vyskúšať priamo v predajni, hovorí PR manažérka nákupného centra Eurovea Olga Hammer. Tovar majú, náskladňa otvoria, budú regulovať pravdepodobne podľa tých prvých dní, keď sa otvorí, že aký bude dopyt, že či budú mať plný stav, alebo bude menej predavačiek na prevádzke. Nejaké prevádzky zanikli, áno, zanikli. Niektoré nezvládli tú situáciu. Okrem toho sa menia aj pravidlá nosenia rúšok a respirátorov. Rúško už nebude povinné v exteriéri, pokiaľ sú osoby mimo spoločnej domácnosti od vás vzdialené aspoň 5 metrov. Respirátory po novom nebudú musieť nosiť žiaci v školách ani pedagogickí pracovníci. Tým bude stačiť len rúško. Rúško môžu za respirátor nahradiť aj zamestnanci, ktorí majú chronické ochorenia dýchacích ciest či kožné ochorenia tváre.
Trojnásobný majster sveta a najúspešnejší slovenský cyklista Peter Sagan po 4 rokoch v tíme Bora Hansgrohe údajne končí. Píšu to prestížne francúzske noviny L'Équipe. Tento rok mu totiž v nemeckom zoskupení končí zmluva a podľa všetkého by mal presedlať do belgického tímu Deceuninck Quickstep. Peter Sagan na margo prestupu povedal, citujem: "Pravdu povediac, necítim sa starý. Mám 31 rokov a podľa mňa ešte nie som v jeseni mojej kariéry. Stále mám čo ukázať a dokážem víťaziť napriek tomu, že prípravu mi narušil COVID-19, povedal v rozhovore pre Cycling News. Chcete počuť viac relácií ako táto? Počúvajte cez Apple Podcast, Google Podcast, Spotify alebo kdekoľvek získajte svoj podcast.